Crni, udel srednji čierni, udel trpasličí čierni, udel trpasličí aprikot, udel toj, udel srednji strieborný, tibetský terier, francúzsky buldoček, lasa apso, francúzsky bichon, mops, maltézsky psík, ruský toj, levíček, čivava krátkosrstá, čínsky chokolatý pes, koton de tulear a šicu. Toto sú víťazí plemien 9. skupiny FCI. O jej víťazovi rozhoduje pani Zdenka Jurková z Českej republiky. Čierny a budol trpazličí Afrika postupili do užšieho výberu pani Jurkovej. V mužom výbere je takisto tibetský terier, francúzsky buldoček, francúzsky bichon, poskúpil levíček, v mužom výbere je čivava krátkosrstá, v 9. skupine sú združené spoločenské plemená, sledujete plemeno Šicu. Francúzsky bichon. Francúzsky buldoček. Druhé miesto, levíček a víťazom 9. skupiny FCI sa stáva francúzsky buldoček.
Teraz pani Zdenka Jurková z Českej republiky nám vybrala víťaza 9. skupiny FC, je ním francúzsky buldoček, druhé miesto levíček a tretie miesto tibetský terier.